Vážené Slovenky, vážení Slováci, milí spoluobčania, už túto sobotu si budeme voliť prezidenta, ktorý bude stáť na čele Slovenskej republiky najbližších 5 rokov. Človeka, ktorý by mal byť prezidentom všetkých nás. Človeka, ktorý by mal mať skúsenosti zvládnuť túto najdôležitejšiu a najvyššiu funkciu v Slovenskej republike. Človeka, ktorý dokáže rozhádaný národ spojiť, ktorý bude robiť všetko preto, aby sa život ľudí na Slovensku zlepšoval, aby ľudia na Slovensku žili dôstojný, pokojný, bezpečný a dobrý, šťastný život. Prezidenta, ktorý dokáže Slovensko previesť týmito ťažkými časmi a bude to líder, ktorý dokáže aj v zlých časoch Slovensko držať nad vodou. Že to bude človek a prezident, ktorý bude vždy hájiť záujmy Slovenskej republiky na prvom mieste. Ak mi dáte vašu dôveru, tak by som veľmi rád takýmto prezidentom bol.